Zdravím vás, dámy a páni, vítejte pri novom videu a toto video je špeciálne hlavne kvôli tomu, že som si sem pozval do dnešného videa Perryho a Perry v tomto videu sa bude snažiť utiecť z bedrock väzenia. Takže uvidíme, ako to dopadne a my už ideme na to. Takže ahoj Perry, vítaj vo videu. Ahoj. No a ja ti vysvetlím, čo sa bude diať. Tuto máš jedno bedrock väzenie. A no? Tvojou úlohou bude dostať sa z neho von. Dobre. OK. Takže ja ťa idem portnúť dovnútra tohto väzenia. A môžeme začať. V tejto miestnosti máš pár vecí, ktoré môžeš použiť na to, aby si sa dostal o poschodie vyššie a následne do ďalšieho levelu. Keď sa dostaneš do ďalšieho levelu, musíš dávať pozor na to, aké bloky použiješ na aké veci. Pretože ak spravíš jedinú chybu, budeš musieť ísť odznova a prakticky nemôžeš spraviť žiadnu chybu, inak sa odtiaľ nedostaneš. Takže 3, 2, 1, môžeš začať. Takže všetce bedrock a je bambus. Tak z bambusu nejde dát nic jiného než a tři ledry. Raz, dva, tři. Nice, přesně. OK, zaujímavá taktika. No tak na to nevlastně. Počkat, já mám nápad. To ti nepojde. No, možno skús nejakú inú taktiku, možno nejakým iným smerom. Super. Já si pro ty věci tady ještě zkusím, jenom se kouknu, co tady je. O, takže teď se, pak už se nevrátím, takže... Mhm. No. Zabereš... Mohu se točit nad sebou, můžu vzít. Tak, tady byl... Tady byl... Ne. Bude mít něčemu přesně? Ne, podle mě. Musím povedať, že si dobre rozmýšľal. Super. OK, a môžeš pokračovať do ďalšieho levelu. Zatiaľ ti to ide celkom super. No, môžeš sa poradiť? Dala som zatiaľ nejakú chybu. OK. Zmizlo? Nezobral si to náhodou? No, nemáš tam Ender Perlu? Ender Perlu ani Ender Perlu tam nemám. Vážne, to je divné. Počkaj, ja ti to teda dám. Není tady ešte niečo z toho? No, ja sa ešte kúknu do toho. OK. Takže čo urobíš teraz? Pretože dva skoky z tohto malého stupienku neskočíš. Čo je za tebou hneď? Ja nebudu nič riskovať. Super. Tumblr, ktorý teď taky vezmu. OK. Ja si musím podívať, jestli som tady nič nechal. Dobre, a môžeš pokračovať. Super. OK, si na ďalšom poschodí. Pozorne si to tu pozri. Ja som to videl. No, ale to není jediné, čo by si asi mal nájsť. Ale? Podľa mňa za tou kostkou môžeš zobrať.
Nice. OK, super. Ne, tohle bylo úplného, mám pocit. Něco podobné. Že tak, my tady ještě nesprůžit. OK, takže už jsi se skoro prekopal cez tento Crying Obsidian. A za tím obsidianem tě bude čekat malé překvapení. Podle mě láva, nebo to uvidíš. A ten obsidian si vůbec zničit. Hej, ale mal by si ho zničit. Tímto aj krumpáčom. Rozmýšlel jsem, či ti tam nedám diamantový. To by bylo moc easy. Já mám fire resistance, ale já nechci využít hloupě. Super, už jsi se skoro prekopal. Když to rozkopeš, tak budeš muset rozmýšlet, co využít. Či ten fire resistance, alebo možná něco jiné. Já bych možná využil šedří. Jsi si jistý? No, rozmýšlej. Rozmýšlej. Já bych tam na tvojom místě možná použil aj ten Resistance Fire. Tak myslím, že mě zbývá. Tak, není tady nějaká nahoře. Nahoře je východ, když ho podívám dole. Až ho dušit vezmu. No, tady je jedný. Tady je asi... Ne, jo, máte. OK, to ti asi zrejme tiež nepôjde, Perry. Ja neviem, skús sa pozrieť, čo máš v tom inventári? No, Ender Pearl, ale... Tu mám jenom jednu. No, tak... A myslíš, že ti pôjde aj niečo iné? Cestou? Prelete? Tak, mám to bedník vody, ne, nebo lávy. Mm-hmm. Musím ti povedať, že ten slime blok sa mal využiť niekde inde, ale dobré, že si to použil nejak inak. Bedrock? Ne. Tak ja to asi riskujem s tou enderperlou. Mm-hmm. Super. O. Je to konec, dobře, takže bedrock. A. Gratulujem. A teraz si můžeš tlačit tlačítko o výhru. Tak jenom. Udělám posvátný rituál. Super. A pozri si, aké tu máš výhry. Za čierny blok nedostaneš nič. Za blok žltý získaš 10 coinov na Queplay. Za červený blok získaš 1 odber. Za modrý blok 3 odbery. Za zelený blok 100 coins na Queplay. A za fialový 3 odbery a 100 coins na Queplay. Dobre, tak. Počkat. No. Perry, nevyhral si. Vypadol ti čierny blok, čo znamená, že to není nič. Čo je trošku smutné. Ja, keď sa chceš, tak sa pozri, že tam sú všetky bloky. A bohužiaľ, si nevyhral nič. Je mi to ľúto, ale taká je hra. Ja ti ale ďakujem, že si bol v tomto videu a že si sa snažil prejsť cez toto väzenie.
a možno sa uvidíme aj na budúce pri nejakom ďalšom väzení, takže adios, amigos. A tady je voda, som to kúpil. Na čo, ako hodnotíš mapu? Asi 10-10. Ale vážne, akože bolo to hodne hodné. Ďakujem. Je trošku smutné, že si nevyhral nič. Ale no, chceš... Ale aspoň som sa naučil myšlať. A chceš, ja ti môžem poslať nejaké tie coiny na Quickplay?